formulka patrí Rišovi Gondovi, ktorý s nami úzko spolupracuje ako s fakultou. Máme ako študenti možnosť na nej vyskúšať všelijaké nastavenia. Využívame ju hlavne v lete, pretože v zime sa na okruhoch jazdiť nedá. My tu prezentujeme koncept vodíkového lietadla. Konkrétne tu môžete vidieť stacionárnu ukážku uskladnenia vodíka pri vysokom tlaku. Následne sa tento vodík premieňa v palivovom článku na elektrickú energiu, ktorá potom poháňa elektromotor. V súčasnosti viacero väčších spoločností testuje prototypy takýchto lietadiel, ale v komerčných prevádzkach zatiaľ nie sú rozšírené. Samozrejme, že integrálnou súčasťou tohto stretnutia sú študenti a hlavne študenti zo stredných škôl, aby, ako sa hovorí, nadýchali tohto vysokoškolského priestoru. Doba je taká, aká je a študent musí byť študentom a my sme tu preto, aby sme im vytvorili priestor, lebo žijeme v nejakom storočí atomového veku a jednoducho comeback is not possible, ako sa hovorí. My sa naspäť nemôžeme vrácať, my musíme urobiť všetko preto, aby tých študentov sme tu udržali. Viete, dneska je kosmopolitný svet. Ten študent, keď to nemá v tejto republike, no tak čo urobí? Sadne na vlak, alebo do auta, alebo na autobus a za 2 hodiny je v najbližšom meste, dokonca za 3 hodiny je v susednom štáte, dookola sme v srdci Európy, takže my sa zamýšľame v prvom rade, čo urobíme my pre študentov. Študent, ktorý ide na štátnu skúšku zhruba v máji mesiaci, na 95% každý jeden z nich má miesto. To znamená, neexistuje absolvent strojnickej fakulty, ktorý by bol nezamestnaný. Môj projekt bol vlastne o tom, že som vytváral automatické dvierka na kurník. Vzniklo to tak, že chovám sliepky a často sa nám stávalo, že ráno sme na to zabudli, alebo sme na to zabudli večer, čo bol väčší problém. Stalo sa nám, že sa škodci dostali vlastne do kurníka a vyzabíjali sliepky, takže takýmto spôsobom som sa rozhodol vlastne s mojim otcom vytvoriť takýto tu na nejaký projekt automatických dvierok, ktoré by na sliepky nezabudali. Vznikalo to vlastne u nás v garáži doma. Otec mi pomáhal hlavne s takými konštrukčnými časťami vlastne toho modelu. A ja som pracoval najmä na elektrotechnickej stránke a na stránke akéby tej programovej. Od prvého nápadu až do vlastne posledný prototyp, tak bol asi rok. Je to paradoxné, že je to súťaž pre stredoškolákov a ozývajú sa nám z celej Európy učitelia alebo vedci, pretože my tie práce dávame v celku na internet a môžu si to transparentne pozrieť, že čo tam je. V tomto ročníku máme 22 prihlásených projektov a 28 súťažiacich, pretože niektoré projekty robili dvaja, nie len jeden študent, z celého Slovenska, od Trnavy až po Bardejov, Košice, Michalovce, Prešov a tak ďalej. Prvý súťažiaci, ktorý je odmenený, získava finančnú cenu sám pre seba 300 eur. Pre školu získava 1000 eur, pretože škola mu zabezpečila tie podmienky. Druhé miesto pre súťaž asi je 200 eur, škola získava 600 eur a tretie miesto je 100 eur a škola získava 400 eur. CNC stroje sú teraz celkom populárne a každý počul už o laserových tlačiarniach, ale laserové gravírky veľa ľudí nerobilo, tak sme chceli zrobiť nejaký takýto projekt a robili sme ho približne 7-8 mesiacov. Rozdiel v technológii je ten, že pri normálnej gravírovačke sa používa vrták. Ten vrták, musím povedať, že je kvalitnejší pri súčiastkách, ale nemôžeme, nie je veľmi schopný robiť dobre plošné spoje, pretože sa často kazí. A laser je preto lepší, pretože sa nemôže zlomiť, funguje stále. Súťaž Stroje Inovátor má už 11 rokov. Chceli sme motivovať stredoškolákov, ktorí vyvíjajú nejakú činnosť, ktorí robia niečo zaujímavé a nie sedia len a nie sú len pasívni. Mnohí týchto súťažiaci sa stanú našimi študentami a pokračujú ďalej vo svojom vývoji.